A no, dobré ránko. Želám všetkým. Tak nejaké replayky došli po poslednom videjku, takže som spokojný. Máme čo pozerať ku káve. Je to super. Hneď z úvodu musím povedať teda, že Jošino osobne som replay nerobil šiala nedlho. A ani to tak často nehrávam tú lodičku ako takú, pretože... Neviem čím to bude, či to bude tým aká som čierna lama, ale ja s tým jošinom poslednú dobu mám strašne veľkú tendenciu hneď z úvodu a zo štartu doslova plávať rovno, takzvané brocať genemákom a bez hamby strelať a myslím si stále, že mi to prejde. Potom by pravidelne doletí sláva tak za 40-za 50. <laughs> to je hneď do 5. minuty vybavené pre istotu aby ma to nemrzelo a potom zistím, že aha, ono je to síce super silné delá, extrémne super dobré torpeda, ale je, je ako lodička je obrovitánska, dlhočízna a ako náhle vás niečo proste trafi, tak vás to fakt zaboli do Brocajdu. Takže... ako mám túto tendenciu, tým pádom Jošino nehrávam tak často je to celkom sranda. My hneď prvé dávame horné tavu. No pekne. Sice z Konkurora dolotela salva za 10, ale... Fúha. Tuto, že by to niekto takto zo štatu. Joj, takto to je veľmi nepríjemné. Fúha. Tak to som nečakal, že prvé čo uvidím bude aj nemacká lietadlovka akože rozbitá na šalát. Hm. Mm. Normálne First Blood a nemacká loď. No tak to mi... Tak to je pekno halus. OK. OK. Ja si pamätám Časy dávne a minulé, kedy Jošino prichádzalo do hry. Zase sa to veci, kde sa budem opakovať, spomínal som v dávnej minulosti pri tejto lodičke presne tie, tie veci, že kto si to pamätá, tak v podstate oni Jošino pôvodne s týmto nastavením šupli, tuším, na deviatku, Tam zistili, že meditírom 9 táto lode je brutálne, brutálne silná. Potom ju dali na 10, ale tým, že na deviatke chceli dať niečo za fríčka, tak z toho niečo chceli vykúzliť a spraviť. A vykúzliť a spravili z toho Azumu, ktorá samozrejme oproti Jošinu nemá tej torpeda. Takže zachovala si silné dela, aj veľkosť lode, aj všetkého, ale nemá proste torpidka, ktorými sa Jošino môže hrdiť. Jošinko má torpeda 12 a 20, sú to torpeda s ošimi, takže ako silné, ak šlak. Keď niekoho trafia, väčšina ľudí samozrejme to hráva s 20-kami z pochopiteľného dôvodu, pretože Jošino bola jedna z tých lodí, ktorá doslova vedela neskutočným spôsobom, ale fakt neskutočným spôsobom napúšťa torpeda, pokiaľ to bolo fakt z dobrej vzdialenosti. Pustila torpiky, úplne stačí, keď trafíte čo je len jedno, to je proste torpeda za 23 tisíc, stačí fakt, keď trafíte jedno. Väčšinou torpedo došlo aj s fladingom a tým, že vaše diela majú brutálnu šancu na zapalenie a ešte k tomu sú neskutočne silné, pretože 310 mm kanóny sú proste bomba tak ako naho to čulo kanónu tak ten damage vám proste naskače doslova sam od seba v tomto, v tomto ohľade to Yoshino je brutálne a jedna z najväčších predností ktoré Yoshino malo a bolo to úplne, úplne niečo iné ako všetky ostatné japonské lyžníky boli práve neskutočne silné Ačka to znamená protilietodlová palba Yoshino v čase keď prišlo do hry, ešte sa Ačka rátali na uh, DPSKO, to znamená damage per second do lietadiel, priamo tam ešte neboli uh, flaky, bolo to či, čisto len vysavačka z neba. A Yoshino v tej chvíli malo, malo druhé najlepšie čísla po Woosterovi. Wooster bol úplne, že najsilnejší, ten dokonca predbehol Demoyna. A Yoshino bolo druhé, čož samozrejme dovtedy tie japonské križníky práve ťahali za ten slabší koniec, pretože... Uh, Japonci vo všeobecnosti nemali proste, uh, v tejto hre Ačka nejaké extrémne dobré, uh, preto sa na väčšine aj križníkov japonských vždy vozilo všade hydro, pretože tá Ačka, ako aj keď tam šupnete baraž 300%, no, tak, tak predsa len tie, akože keď ne, posilujete Auruk alebo Ačka, ktoré sú samé o sebe neskutočne slabé, tak tých 300% vám z toho nevykúzli proste dobrú loď alebo dobrú protilietalú palbu preto bolo vždy lepšie používať práve hydro, preto sa aj na záhu vozilo väčšinou hydro záhu ako kajtiaca loď a podobne. Ako tie Ačka fakt nestali za veľa a na to došlo Jošino, ktoré tie Ačka malo doslova tak prebustené a ešte stále je neskutočne silné na že to bolo úplne mimo tých tabuliek, japonských absolútne. A musím povedať, že toto je jedna z tých lodí, ktorá ja osobne tak často nevydávam v tej hre, Neviem, či tí ľudia jako, nemajú to Jošino, nechcú za neho už dneska dávať, neviem, či Jošino je teraz za uhlie, alebo za čo konkrétne, je tam šupnuté, ale je to také, je to také zvláštne, že, že v, niekedy v dávnej, v dávnej minulosti sa tie loďky hrávali častejšie, oveľa, musím povedať. Teraz si kúpim ten manéver, čo ho robí, pretože ideme do ostrova, no. No, naše torpeda LTT minulý Z, -ko. chvala tým team damage už neexistuje, Veneto nemalo nabité, hmm. sa divím, čakal som strašný výkrom, Veneto sa samotne šuplo smoke, ou, a tak toto je, no pekne, takže veľká radosť, keď vidím proste loď, ktorá sa nehráva tak často. Ja teraz ako normálne rozmýšľam nad tým, že ktoré z tých lodí... Nemecké bitevky sa hrávajú stále a často a pomerne. A ah, tam máme hneď dve torpedka, pozri sa. Hneď nám to hore spravilo damage, ešte aj s double floodingom. Ah, nemecké bitevky sú jedna z tých lodí, alebo jedna z tých tried, ktorá ako... Tá sa proste bude hrávať od rana do večera. Osobne DDčka sa hrávajú asi všetky možné druhy, možno... Možno nevidím tak často Daringa. Včera som zice jedného stretol, ale myslím, že to tam není je úplne naj, najhranejšie. Väčšina je to fakt Shima. Ta Shima je proste furt všade a stále. A teraz to vidím, že v tejto hre Daring bol. <coughs> Hargumo. No sú tu, sú tu loďky, ktoré... sú zanedbávané. To je apel na vás. Hrajte loďky, ktoré sa dlho nehrali. Všetci hráme dokola to isté. A potom to tak dopadne. Staré dobré e, krížniky a bitevky a všetko ostatné. Thunderer. Ten bol prebustený, to stiahli. Conqueror bol prebustený. Ten už tiež tak často z môjho pohľadu není vidno, pretože... Jako z jedného uhla, alebo z jednej strany je to pochopiteľné, keď došlo nové lietadlovky, aj tie jedenáskové, tak samozrejme zrovna Briti, ktorí nemajú tu protitorpedovú obšivku, tak tí na to trpeli neskutočným spôsobom. Takže kto by hral niečo, čo je v podstate mŕtve za 2 sekundy. Aj napriek tomu, že teda Conqueror vás tu ale je to tak. Ja rozmýšľam, kam strelame inak po pravde. Je ako Conqueror, prvý hit dobrý za 10 tisíc. Teraz sa pozerám na to, kam išiel ten druhý výstrel. On ho tráfil. Wow, za na úplne mimo, dokonca za ňou, áno, no, dobre. Každopádne, ráta sa to, že ho trafil. História sa nepýta na to, akým spôsobom sme dali do, dopracovali k damage, ale že damage máme. Konkuror, oheň číslo 2 ohasený. Mhm. A náš tým mŕtvy na celej ľavej strane, a podľa toho, čo vidím, tak tam boli dve lode. Všetko ostatné napravo. A vybojovávajú tam neviem čo my sme zase v tej dobrej polohe. To znamená, lode tlačia do nás, my môžeme púšťať torpeda z veľkej vzdialenosti, plus máme hečka, naháňa nás tam jedna bitevka, druhá bitevka, Shima, Minotaur a Irian. Irian je proste osmičkový križniček, ktorý nám veľmi toho neurobí. Pokiaľ nás netrafí nejaké torpedo so ošimi, prípadne brocedová salva a apečkami od nejakej bitevky, tak je to všetko OK. My sa teraz blížime k C. -ku. Tam máme Albinga s Lightningom. To je bol fight Elbing vs. Jošino. Mm. Jošinko by ho šu, šuplo tými delami. Fakt extrémne silné a dobré delo má Jošino. Jošino je jedna z tých lodí, ktoré aj tie delá robia to, čo majú robiť. Dokonca ja si pamätám jednu z tých mojich legendárnych hier a teraz bolo to na streame, ale nenájdete to asi u mňa na YouTube, mám takýto. To tam asi nebude. Rozmýšľam, či áno alebo nie, ale, ale živo si pamätám tú hru. Boli proti mne dve enemácké Yamata. Ja som zobral Yoshino. A viem, že som tými apečkami z Yoshina obidve tie Yamata došlo ku ním a pretorpil a precitadeloval. Som ich tam strašným spôsobom proste ponížil a fakt netuším, či... Či som tento skvoz... Viem, že 100% to bolo na streame a nepamätám si, či som to aj niekedy nahral, ale asi nie. Mám taký dojem, že to sme sa len proste na streame pozabávali, že vyšla nám super dobrá hra, takže stačí vybavené. Ruprek videli ste, prvá salva, neskutočná bomba, druhá salva, ešte väčšia bomba. Teraz máme zase také kepičky máme tam minotáurátor opäť a poslané. Toto jako... no, sú presne tie momenty, kedy to je ošiné, fakt silné, ako hovado. Minionka vzadu, všimá nám naháňa kagu, Irianu tam naháňa tiež, Toto toho Conqueror, my z toho robíme deke jeden po druhom, no, toto je Minionka, Mina Minotaura sme lepší ako Minotaur, len by sme ho museli vidieť, pretože Minionka nemá veľmi šancu sa vrániť proti 310-kám, Samozrejme pokiaľ miňonka bude uh, strelať bez spotu a my sme stále klížnik, tak nás miňonka samozrejme do brocédu vyrozbíja spôsobom nechutným. No, teraz sa otočíme nazpäť našimu <coughs> Ja musím teda povedať, že... Uh, je ráno, pijem kávu, som ešte taký akože... Klasika moja. Ráno, no ráno. Neviem či vám prezradiť, že je 11.20, ale... <laughs> je to ráno pre mňa, dobre? Jako ja som sa potreboval trošku ako prespať, k kto bol na streame, videl, že včera som dal u Fortnite staviteľský mod a rovno som ho vyhral, tak som sa z toho tešil chvíľu. Dobrým, tak to môžem rovno vypnúť. No a poďme som proste ulohu. Baví nás to, je to strana. No, teraz svietime. A teraz počkaj, musím sa ja pozrieť. 15 máme spot. Nečka no. už sa prebijajú, dobre. A aspoň za 800. 20 z Jošina sú podobne nepríjemné ako 20 z Jošimi. Proste ty tie torpeda pustíš a tým, jak to Jošino sa hráva strašne málo, tak veľa ľudí zabúda, že fakt to Jošino má 20 km torpeda. Jako, to je jedna z vecí, ktorá je tak nepríjemná. To, je niečo na, na spôsob proste. Um, no, <laughs> ja som... Tak nejak som tušil, že tá šima si proste príde do tých torped, lebo ako toto je presne tá sranda. Totižto, ty keď na šimakaze vyťahneš 20, tak ono síce majú spod 2,5 km, že teda dajú sa ľahko dodžnúť, ale väčšina ľudí má práve s 20 jeden, jeden zásadný problém. A to je ten, že vždy, alebo vo väčšine prípadov tie torpeda už niekto pred vami spotne a spotne ich fakt v vzdialenosti 15-16 km od vás a vy si vždy poviete, však ich vidím, veď sú ďaleko, to ku mne nepríde a tie torpeda idú stále ďalej a ďalej a ďalej. Odrazu vás to trafí proste do torpedov za 20 a ste vybavení. Kompletne červený navretá žila a, a už neviete, takže od radosti povedať, že ste nechali práve trafiť 20-kmi torpédmi zo šimi. Takže je to topka. To, to isté samozrejme má Jošino vo výbave, keďže pošle tam proste 20 a nerieši. Vidíš tie salvy, ktoré proste padajú 7000 km hečkami. Ako ten reload je síce pomalší, ale je pomalší presne kvôli tomu, aký brutálny kaliber tie dela majú. Takže... apečkami ja by som tam nehal THčka, Ape. ako Apečka na Iriana, áno keď ho vidíš. Jop. Asi by som mal dopiť aj kávu. Conqueror hmm. a jeho hečka, bum, jedno hečko a tri vyradené torpedomety. Hovorím, tá proste, ak to napalia britské hečka, no amen tma. To je celé zle. Úplne celé zle. A ah, tam je Irian. Irian s hobinými. My to mieríme ponad. No, Irian sa vyhol našim torpedám. Stále máme nabité hečka. Conqueror nový ohník. Conqueror to dohiluje. Irian tam začína robiť čarapatu. Maličkosť, ktorú som nespomenul. To, bolo, to boli AP-čka na Iriana. Mm. Mlask? No jo. No jo. Nespomenul som maličkosť. Jošino hory ako bitevka. Jedna z tých ďalších vecí, ktorá... ktorá není úplne že najpríjemnejšia, pokiaľ ho hráte. E, takže fakt... Jošink... O krásna! 9 z 9 granátov. Fúha, tak to bola presnosť. Veľká ráža doma. Konkurov sa zastavil. My máme dva ohne. Vidíš, čo vám to robí na tej lodi. No čistý hnus. Konvica dole, výborne. Čo letí na Iriana, ktorý je posledný. Jošinko je fakt taká, akože... Viem, že veľa, veľmi, veľmi, veľmi veľa ľudí má rado práve Azumu. Na tej deviatke. A je to presne kvôli tomu, že Azuma s tými delami medzi tými sedmičkami, osmičkami, deviatkami je neskutočne silná. Je to v podstate s tými dielami ste na úrovni skoro bytevky. Tam pokiaľ si za zemou dáte pozor, aby vás niečo netrafilo hore dole nejakú úplne easy, tak v podstate ste, ste na tom fakt dobre. Jošino, Jošino medzi tými desiatkami, v prípade teraz 11-kami, je stále hrateľné, Len teda hovorím, môj, môj údel poslednú dobu je, že Jošinkom vyplávam a dostanem dobrocédorovno, že mlask, lask, takže... Uh, musím si na to dávať väčší pozor. Každopádne, Jujmu, ďakujem pekne za Jošino. Ja som schválne tento replay urobil, uverejnil. Jednak pretože fakt málo replay od vás chodí posledný mesiac. Neviem, či ste všetci prestali hrať lode, alebo kde ste sa vodili na chatu a, a zobrali si letné dovolenky skôr. Ale každopádne, hlavne kvôli tomu, že je to Jošino, pretože nechodia mi často tieto lodky a práve sa veľmi, veľmi teším, že robím lode, ktoré nie sú tam pravidelne a často. Takže... 200 litrov, úplne na pohodu pofarmených. Ďakujem, dobrá situácia, matchmaking, Benemáci boli fakt žičli, takže ďakujem pekne. 2,5 Bolo to medzi osmičkami, tam veľa expo čakať nemôžeš, plus tie ohníky nahorené. No, 16 minútová hra. Veľce pekné, veľce pekné. Ja si myslím, že Jošinko ešte stále patrí do tej kategórie, že pokiaľ sa ti podarí pekná hra, tak samozrejme Jošino je ten krížnik, ktorý dokáže tej situácie využiť. Torpeda výborné, dela neuveriteľne silné, fakt veľmi presné. A výborné Ačka, jediné nevýhody fakt tejto lode sú pre mňa osobne jej obrovitánske rozmery, to znamená, to je ako lietadlova lodná či náhodou není kratšia. Polomer otačenia tým pádom je obrovitánsky a, a samozrejme to, že je to v podstate v a super cruiser, takže horí to, horí to jak bitevka pri dnešných kapitánskych skilloch samozrejme sa to nedá nejako skrátiť extra, takže inak, inak je to samozrejme topka. To keď si inak predstavíš, že na Yoshino šupneš ten skill, že plus 15% damage na torpeda, neviem či Yoshino nedosahuje potom torpeda na 25-26 tisíc, Inak celkom ma láka to vyskúšať. Možno mám vám inšpiráciu na dnešný stream. <laughs> inak väčšinou to tak fakt býva. Pošlete mi videjko s nejakou loďkou, ktorú som dlho nevidel a ja mám potom strašnú chuť a tendenciu zapnúť si tie loďky a povedať si, no tak, keď on to dokázal s touto loďou, tak čo som ja horší a poč No tak a potom to väčšinou tak dopadne, že mi tam hneď z toho je 3-4 klipy a, a mám to týždeň na tanieri. Jo. Takže uvidíme, čo dneska vymyslíme. Dneska hlavne budú veľa, veľa ľudí bude, pretože nabehli nabehli nové misie na Dogiar, to znamená na Atlantíkový stavbu, plus sa otvorila posledná misia na italské torpedobroce zbierku. Tí, čo majú samozrejme v prístave, tak vedia, že dostanú za to dublóny. Takže to super. Takže tým pádom e, veľmi sa tešíme. Dneska sa bude loďkovať veľmi, veľmi veľa. Takže takoj. Vidíme sa na veľkom lodnom streame. Ďakujem krásne Jumiu za poslanie videjka. Pekná hra. Na pripomenutie, že Jošinko je stále fajn. A vám ďakujem za pozornosť. Počujeme sa neskôr. Pa, pa.